mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď jeden z nich mieša svoju pracovnú kávu a druhý si dovoľuje kdesi v ďalekom Londýne. Preto sa budete dnes na Petrovú krajšiu tvár dívať v tejto forme na obrazovke. A moju papuľu budete mať priamo na našich kamerách. Čo ty vlastne v tom Londýne počúvaj? Už akože už sa nevraciaš, alebo... Nie je to naozaj takto. Ja mám svoju domovinu príliš rád na to, aby som ju opustil na nejaký dlhší čas. Takže ma len manželka prinútila ísť na výlet, pretože na plnohodnotnú dovolenku nám to v septembri nevyšlo kvôli voľbám. Tak aspoň na pár dní sme vyrazili si oddychnúť. Preprať peniažky, dať si kávičku s Andrejom Dankom. Zatiaľ som ho tu nestretol, tak to pranie peniazy nechám jemu, kávu som ochotný dať si aj ja. Už dobre, ospravedlňovať sa okrem tvojej neprítomnosti asi nemáme za čo tento raz, nespomínam si na nič. Vlastne ja by som sa mal tak všeobecne na základe nejakého bublinového tlaku na Facebooku ospravedlniť, že ľuďom nedávam nádej, alebo že im ju beriem. Ja, že nedávaš, ty mi ju priamo berieš, presne tak. Áno, teraz by som sa tak Matovičovsky ospravedlnil, že mojou prácou je popisovať realitu, po nádej musíte chodiť k niekomu inému. Veď voľby ukážu. Aktuálne, ako tradične, keď my dvaja miešame kávu a je úplne jedno, že či z očí v oči alebo takto virtuálne, tak sa prijímajú dôležité politické rozhodnutia, alebo aj menej dôležité. Národná rada sa zhruba v týchto okamihoch si ešte dala posledný pokus na otvorenie mimoriadnej schôdze, kde chceli... Ono ich bolo dokonca niekoľko. Tých pokusov už bolo niekoľko, ani jeden z nich samozrejme nevyšiel a až keď vyleziem zo štúdia, sa dozviem, ako dopadol tento posledný, ale vieme to predpokladať, ako dopadne však. Vieme to predpokladať celkom bezpečne, pretože tie schôdze boli zvolané už dávno. Politici, myslím, tí parlamentní pomerne jasne dali najavo, že vláde pomáhať nechcú. Už to prejavili viackrát aj pri hlasovaní, pretože keď nie je parlament uznášania schopný, tak ono sa to niekoľkokrát opakuje, kým to definitívne zarežú. Takže v podstate už môžeme asi s istotou povedať, že tieto schôdze nebudú otvorené a materiály, ktoré sú na dne predložené, nebudú schválené ani prerokované. Čo sa podľa mňa dá označiť za nie nič... Takto... Nedá sa to označiť za nič iné ako kapitálnu porážku predkladateľa tých zákonov a to je vláda Ľudovíta Odora, to je márna sláva. Ja by som to až takto príkro nehodnotil. Aj ja si spomínam, že Ľudovít Odor vlastne už na začiatku dal poslancom najavo, čo si o nich myslí. Ale v zásade si o nich myslí veľmi podobné veci, ako si napríklad myslím aj ja, že nemá veľký zmysel, aby on v nich hľadal nejakú oporu, lebo veď práve svojim diletantstvom a politickou impotenciou si vykoledovali to, že tu máme nejakého premiéra Odora. Že tam tie návrhy predkladá je podľa mňa nejaká povinná jazda a nemyslím si, že on naozaj vážne očakával, že sa budú v parlamente prijímať barz aj úplne nevyhnutné riešenia. V podstate splnil si povinnosť, odfajkol si a život ide ďalej. Pomôžem o tom teda, že tému migrácie ja považujem naozaj za úplne virtuálnu, ktorej sa chceli venovať. V okamihu, keď dopadnú 30. septembra voľby,
tak ako teraz ukazujú čísla, že by mohli dopadnúť, že tu bude vládnuť Robert Fico, s ktorým bude Viktor Orbán absolútne spokojný, sa počty migrantov na čierno prekračujúcich našu južnú hranicu opäť zredukujú na úplne zanedbateľné a nepovšimnutelné minimum. Čiže tento problém prestane existovať. Okrem toho, veď z tých migrantov vlastne žiaden nechce na Slovensku zostať. Prečo by sa tlačil niekto do krajiny, kde aj domorodci sú hlboko nešťastní a mnohí z nich si už práve balia kufre? Začnem od začiatku, pretože mám s tebou opäť viacero rozporov. Ty si povedal, že nemá ani zmysel sa s tými poslancami vybavovať a že pán premiér si o nich myslí zhruba to, čo ty, respektíve možno aj to, čo ja. To môže v nejakej miere platiť, ale je to jeho povinnosť. Oni sa mu tí poslanci nemusia páčiť, ale sú to zvolení zástupcovia. A keď on má agendu, ktorú považuje za mimoriadne dôležitú a to zjavne za takú túto agendu považuje, pretože k viacerým z tých návrhov je predložený aj návrh na skrátené legislatívne konanie. Čím on hovorí, že v prípade neschválenia tých materiálov bude ohrozená naša sloboda alebo bezpečnosť, zdravotná starostlivosť alebo hospodárske škody môžu byť spôsobené a podobne. To je veľmi vážne tvrdenie, ktoré predsedu vlády alebo aj jeho členov, teda členov tejto vlády, zavezuje k tomu, aby naozaj politicky konal a ako majiteľ alebo tvorca rýchlokurzu geniality má podľa mňa povinnosť pri najmenšom ambíciu urobiť si nejaký rýchlokurz politickej geniality a snažiť sa s tými poslancami rokovať. A to sa robí trochu inak ako to, že ich nazveš 150 individuami a žumpou. Ja nehovorím, že ono by to viedlo k pozitívnemu výsledku, to nevieme, ale podľa mňa už ten prístup taký, že vás 150 pandráv sem vyvrhlo nejaké peklo a ja sa s nimi nebudem špiniť, tak to nevytvára predpoklady na to, aby ty si mohol slúžiť svojej krajine tak, ako si sa zaviazal. To je proste problém. On v podstate len na začiatku odmietol hľadať podporu. Len ukončme tento bod. Myslím si, že to nebolo úplne tak, že on ich nazval 150 pandravami, ktorými sa nebude špiniť, len dal jasne najavo, že nemá veľký zmysel, aby tam hľadal dôveru v tom parlamente. Veď preto musel nastúpiť on, lebo sa tam žiadna dôvera pre nikoho poskladať nedala. A tú povinnosť, ktorú hovoríš, že veci ako napríklad pediatri, kde hrozí naozaj, že budú zomierať deti, keď sa to nevyrieši, on si tú povinnosť splnil. Poslanci možno tú situáciu hodnotia inak. Im nepríde dostatočne dôležitá, čiže nezdvihli ruky za otvorenie schôdze. Za toto môžeš ťažko činiť zodpovedným jeho. No, môžem ho za to činiť zodpovedným veľmi jednoducho, lebo reči sú dosť zadarmo. A aj to robím. Ja hovorím, nikto si nemôže byť istý a možno ani myslieť si, že by to viedlo k pozitívnemu výsledku, ale keď to ani nevyskúšaš, keď tomu nedáš v zásade žiadnu energiu a dopredu vravíš, že oni sú... Dobre, on nepovedal slovo pandravi, on hovoril o 150 individuách. No, jednoducho ten výsledok je, že on nedokázal zabezpečiť prijatie podľa jeho samého nevyhnutne dôležitých zákonov. A tam podľa mňa akože nie je úniku. A to, čo ty si vravel, a to už by sa vraceli k staršej téme, že tam sa nedala nájsť dôvera, no to nevieme opäť, lebo sa o to nikto nepokúšal. No on je prosto núdzový správca, on nemá dôveru akcionárov. On môže povedať, čo treba urobiť, aby firma neskrachovala, ale keď sa akcionári zaseknú, tak skrachuje. Vieš čo, táto paralela má svoje limity. A podľa mňa tu sme na ne narazili. Toto je niečo iné. Áno, je to v nejakom zmysle núdzový správca, ale zároveň je to vlastne premiér ako každý iný, odhliadnúc od tých obmedzených kompetencií. A keď považuje za také dôležité tú agendu presadiť, tak to má robiť so všetkou vážnosťou. A mne sa zdá, že tam tá vážnosť chýbala. Prepáč, ale ja si ešte spomínam, ako si tu práve ty vysvetľoval, že nie, to nie je premiér ako každý iný, lebo nevyšiel z parlamentu. A v tom medzi nami ani nie je sporu.
on naozaj nie je premiér ako každý iný. To nie je len, že formálne má oklieštené kompetencie. On neprešiel nikdy nejakými voľbami. Toto bolo rozhodnutie hlavy štátu, že aby... ktorá je povinná zachovať chod ústavných orgánov, a keď sa to nedalo inak, tak tam nanominovala nejakú svoju vládu, ktorá teda, to ani zo žartu nehovorme, že je to vláda ako každá iná, aby sme tento stav, nedaj Bože, nenormalizovali. Oh, asi som sa zle vyjadril. Pripúšťam. Jednoducho, ústavný režim nepozná niečo také, ako že máme vládu, ktorá vzýšla na základe volieb, alebo nie. Ústava proste pozná vládu, samozrejme nejakej vláde, teda ak nedostane dôveru, tak jej, alebo strati, tak jej okliešti kompetencie, ale je jednoducho premiér, to proste platí. Je to nikým nevolený premiér, naozaj ja na ňoho odmietam klásť, v tomto sa prosto nezhodneme, ja na ňoho odmietam klásť rovnaké nároky ako trebárs na Igora Matoviča, ktorého si vybrali ľudia, ktorý prešiel voľbami, ktorý získal ústavnú väčšinu, ktorý sa stal úplne prirodzeným spôsobom premiérom, ktorý dostal dôveru ústavnej väčšiny poslancov a potom sa ten parlament tak vyhnil, že hlave štátu nezostávalo iné, ako dočasne do predčasných volieb vymenovať nejakú úradnickú vládu. A tá úradnická vláda podľa mňa nemá šancu v praxi reálne urobiť viac, ako práve urobila. Čiže za toto by som ho nekameňoval. A zároveň asi poslanci majú právo vyhodnotiť, že napríklad ohrozenie poskytovania zdravotnej starostlivosti pre deti nie je natoľko závažný problém, aby o ňom aspoň rokovali. Asi už sme si tie veci povedali. Samozrejme, že poslanci majú to právo, ale tak potom... asi nevie tá vláda dostatočne vysvetliť, prečo je ten problém taký naliehavý. A nezabudneme, že ani sa neotvorila tá schôdza. Niečo iné je, keby mali napríklad výhradu k spôsobu alebo obsahu tých zákonov, chceli by tam niečo zmeniť. Oni povedali, že sa s ním nebudú ani o ničom baviť. Čo opakujem, v situácii, keď vláda hovorí, že sú tu ohrozené také základné fundamenty štátu, tak je niekde problém. Buď to naozaj nie je také vážne a potom by som teda vláde vyčítal, že sa tvári, že je, alebo to je také vážne. A potom máme dve možnosti. Vyčítať to vláde, že to nevie dostatočne artikulovať politickej väčšine v parlamente, tak povedzme. Alebo teda samozrejme môžeme ukazovať aj na tých poslancov, že sú to nezodpovedné beštie. Čo už možno, to, že aj sú. To je už hodnotenie každého z nás. Veď môže sa vláda s parlamentom normálne nezhodnúť, tak ako sa my dvaja veľmi často nezhodneme. Vláda si myslí, že to je vážne, parlament si myslí, že to je tá ľafatka, ktorá nestojí za to, aby nad ňou parlament trávil čas. Ako, OK. A potom je to už na zhodnotení voliča, že tak ako ľudový dohodor po voľbách skončí, jemu to môže byť naozaj v tomto zmysle jedno. A poslanci sa zodpovedajú len svojim voličom, nikomu inému. Pokiaľ ide o tú otázku migrantov, to si preberieme tu, alebo si to odložíme na neskôr, keď to budeme mať ako samostatnú tému? Lebo trochu si sa toho dotkol. Ja si myslím, že to môžeme prebrať vlastne v rámci tohto. Vlastne to môžeme premostiť. Dobre, tak hneď idem formulovať výhradu. Ty si povedal, že je to rídzo virtuálna téma, s čím ja opäť nesúhlasím. To sme mali ako minule s tými medveďmi a podobne. Ak to dostatočná masa ľudí považuje za skutočný problém, tak sa to nejakým problémom stáva. A potom už nie je v zásade až také dôležité, či sa to deje nejako hmatateľne, hej, že či tí migranti neviem akým spôsobom obmedzujú život ľudí, alebo len tí ľudia majú pocit, že by mohli, tak či onak to proste problém je. A opäť to je predovšetkým úloha vlády starať sa, aby ten problém takým či onakým spôsobom nevznikol. A tu naozaj to vyzeralo tak, že na Slovensku už boli tisícky a tisícky týchto migrantov a nejako sa tvárili, že o nič nejde, nič sa nedeje a Robert Fico si potom natočí videá a zverejnia sa čísla a my zistíme, že naozaj tu sú 10 násobky alebo áno, tak nejako,
ľudí v porovnaní s minulým rokom a ľudia podľa mňa sa oprávnene pýtajú, že čo sa deje, a ako zaisťujete našu bezpečnosť, čo budete robiť. Mne sa zdá, že toto vláda nerobila a ocitla sa opäť až pod tlakom parlamentných strán. V tomto prípade ako prvý to bol Robert Fico, ale aj Mikuláš Dzurinda podľa mňa vydal vyhlásenie, kde vecne, ale kriticky vyzýval vládu na to, aby ľudí o tom primeraným spôsobom informovala. To znamená, čo sa deje, a čo plánujú urobiť a prečo občania nemajú mať dôvod na žiadne obavy. A samozrejme, aby to bolo uveriteľné. Dobre, budeme musieť formulovať trochu presnejšie. Téma skutočne reálne existuje a žije úžasným spôsobom, funguje. Téma migrácie vo voľbách funguje všade v Európe špičkovo, vždy v prospech krajnej pravice, populistov, antisystémových strán. Problém ako taký je virtuálny. Lebo my vieme, že tí migranti tu naozaj nezostanú, oni tu nechcú zostať ako, a nezostanú tu. Okrem toho vieme, kde to vzniklo. Že Viktor Orbán prepustil náhle nečakane z maďarských väzení zhruba 1,5 tisíc zahraničných prevádzačov, ktorých v Maďarsku chytili, usvedčili, zabásli. A Viktor Orbán jedného dňa normálne im dal nejaký, že generálny pardon, všetkých vypustil z basy. Čo je výborný signál, že v Maďarsku toto nie je riskantný job. A okrem toho teda zdá sa, že tí migranti v celku nerušene prechádzajú prísne stráženou srbsko-maďarskou hranicou s tým plotom, ktorý tam Viktor Orbán s veľkými fanfárami staval a s tým megadrahým zabezpečením, ktoré tam je. Ten plot je zrazu akýsi deravý a území Maďarska prechádzajú tí migranti veľmi komfortne, pohodlne, nikým nerušene a dostávajú sa až na Slovensko. Čiže vieme, kde problém začal. Ďalšia vec je, že Maďarsko proste nerešpektuje readmisné dohody, odmieta si ich prevziať späť. O to sa keď my nelajzneme, keď nám Česi vrátia nejakých nelegálnych migrantov, takže prišli zo Slovenska, tak my si ich pekne vezmeme. Maďari ti povedia nie. A tento problém nie je nový, pretože, a teraz si nepamätám presne, ale sú to určite skôr mesiace ako týždne dozadu, keď mal Štefan Hamran, policajný prezident, tlačovku v Komárne, kde vysvetľoval, že keď sa tí Maďari takto zaseknú, tak my sme vlastne bezmocní, ale že on si tak umýval ruky, že on teda urobil všetko, čo sa dá a nič viac sa nedá. Vysvetľoval tam, aké on tam má nadštandardné vzťahy s maďarským ministerstvom vnútra, ako ho maďarský minister vnútra Pintér ocenil najvyšším vyznamenaním, aké on vôbec môže udeliť. Čo bolo veľmi zábavné, lebo kto pozná maďarský kontext, tak to je ako keby si sa chválil najvyšším vyznamenaním, aké môže minister vnútra udeliť, ktoré si dostal od Roberta Kaliňáka. Úplne to... ako Robert Kaliňák je pomerne slabý odvar z maďarského ministra vnútra svojimi schopnosťami a politickými úspechmi, ale je to zhruba táto liga. A mimochodom, práve u vás som čítal taký celkom vtipný článok, ako ľudia prechádzajú, ako tí nelegálni migranti, že prechádzajú v konkrétnych dedinách, kde sú nejaké mosty. A tí dedinčania tam už majú občianske hliadky a snažia sa ich nejak usmerniť, že niekde ich posadiť aspoň na nejakú autobusovú zastávku a zavalujú policajtov. A to my tam nevieme postaviť, že dvoch policajtov napríklad doteď, že polícia na toto nemá kapacitu. No, ak už polícia nemá kapacitu ani na toto, že my vieme, kde prechádzajú, ale nikto to nestráži, tak potom sme urobili veľkú chybu, že sme sa radšej nedali na dráhu zločincov, lebo to znamená, že polícia už nemá kapacitu vôbec na nič. Že vlastne si tu môžeš robiť, čo chceš. To je také akože mnohovrstvené zlyhanie na mnohých frontoch, v tomto vidím, ale podstatné je, že toto je zjavne dočasne vygenerovaný problém, ktorý prestane existovať v okamihu, keď tu bude vláda, ktorá bude nášmu južnému susedovi vyhovovať. Naozaj, keby chcel Viktor Orbán pomôcť Robertovi Ficovi pred voľbami, nič lepšie by vymyslieť nedokázal, fakt.
Dobre, chcel som začať od začiatku, takže môžem aj od konca, keďže si sa vlastne oblúkom vrátil k tomu, čo si hovoril na začiatku. Tu na opäť, ja by som bol ani nie, že nesúhlasil, ale oveľa, oveľa opatrnejší. Lebo čítal som si o tom viacero textov. Ja chápem, že táto interpretácia, že Viktor Orbán sa rozhodol pomôcť Robertovi Ficovi, vypustil z basy prevádzačov, ktorí sem v batohoch priniesli 30 000 ľudí a potom to zase zavrie, je lákavá táto interpretácia, ale podľa mňa príliš odvážna, aby sme ju s istotou formulovali bez toho, aby sme mali niečo rukolapné v rukách. A počul som viacero odborníkov, ktorí toto spochybňovali, že ono je to naozaj oveľa komplexnejšie, náročnejšie, že naozaj sa zdvihla tá vláda, keď si hovoril, že kde to začína, že v Maďarsku nie, ono to v skutočnosti začína oveľa ďalej, to znamená niekde na Blízkom východe, asi najčastejšie v Sýrii. Najčastejšie v Turecku, naozaj... prepáč, že ti do toho skočím, lebo s Tureckom toto veľmi úzko súvisí, veď to bolo to, čím Erdoğan neustále vydieral Európu a na to, že keď mi nebudete pomáhať, ja otvorím brány utečeneckých táborov a vy sa utopíte v migrantoch. Zhodou okolností druhý najbližší spojenec na planete po Vladimirovi Putinovi, teda pre Viktora Orbána. No, potom niekto vravel, že s tým súvisí aj to vydávanie nejakých registračných dokumentov, ktoré vraj vydávame migrantom. To ja sa neodvažujem vôbec hodnotiť, len vravím, že tých faktorov tam bude oveľa viacej a podľa mňa to nebude takéto jednoduché a tiež sa podľa mňa nestane, že v okamihu, keď sa Robert Fico stane predsedom vlády, tak tí migranti zmiznú. Keby mal Viktor Orbán, alebo takmer hoci, kto sa moc sa zbaví tohto fenoménu, tak by to asi spravil. Ten fenomén nikoho neteší. Sú s ním veľké komplikácie. Takže ono to nie je celkom takto, podľa mňa. V čom ale sa s tebou úplne zhodnem, je to zlyhanie polície. Áno, ty si to ilustroval podľa mňa veľmi plasticky. A ja si aj... Zdá sa mi, že asi pred týždňom mal tlačovku tiež Štefan Hamran, kde vlastne vysvetľoval, že my si nemôžeme chrániť svoje hranice, že to sa jednoducho nedá. A to sa mi zdá, že toto je vec, ktorú policajný prezident nikdy nemôže povedať, určite nie nahlas. A ak, tak by to mal povedať za zatvorenými dverami, lebo toto je ako keby už aj spochybnenie tak trochu práva na existencie toho štátu. Hej? Že hranice a schopnosť ich chrániť sa mi zdá, že patrí do definície nejakej štátnosti. Aby ten šengenský režim, to je z globálneho hľadiska niečo veľmi málo výdané, že máš takýmto spôsobom prevrtané alebo neexistujúcu ochranu hraníc. A štát by mal byť schopný kedykoľvek to obnoviť. Ty si spomínal, že Maďari nedodržiavajú tie readmisné dohody. To mne sa zdá, a to sa celkom otvorene vraví, že tie readmisné dohody, oni sú nastavené do úplne iného počasia. Vieš, že keď ten tok migrantov sa pohybuje na úrovni desiatok alebo stovák, ale keď tu máš 20 000 ľudí alebo nedaj Bože viac, tak ono je to veľmi málo použiteľné. A zdá sa mi, že ani Slovensko v tomto nie je bez viny. Ak si spomenieš na tie zatvorené hranice, ktoré sme mali s Českom zatvorené v zmysle, že boli obnovené hraničné kontroly, tak to si myslím, že bolo z časti spôsobené tiež týmto, že Slovensko nebolo v tomto premiantom. No ale ešte sa vrátim k tej slovenskej polícii, že áno, toto je absolútne zlyhanie, keď občania v nejakých dedinkách tam vidia túlajúcich sa ľudí a z toho vyplýva aj to, čo som vravel, že ty sa nemôžeš hnevať na tých ľudí, že nejakým spôsobom cítia obavy, že majú pochybnosti o svoju bezpečnosť a podobne. To je podľa mňa úplne legitímne a bolo by v zásade čudné, keby to politici nevyužívali, tí, ktorí sa usilujú o získanie moci. S Robertom Ficom na čele, ale aj mnohí iní. To je podľa mňa, že legitímne. No, takto. Ja rozumiem tomu, že sa nemusia cítiť komfortne ľudia v tých prihraničných dedinách niekoľkých, kde sa toto deje.
ale u nás sú ľudia znepokojení hlavne takže na Kysuciach, kde živého migranta v živote nestretli a nestretnú, lebo sa tam nikdy nezatúla. K tým hraničným kontrolám, no najjednoduchšia vec, ktorá mi napadá, by bolo tak, ako nám kedysi Česká republika zaviedla, opätovné hraničné kontroly, lebo povedzme si úprimne, je to dobrá páka, ako prinútiť tú susednú krajinu, začať sa správať zodpovedne. Sme ich mohli my zaviesť momentálne voči Maďarsku. Hoci teda pri predstave, že len koľko ľudí z Bratislavy býva tuto hneď kúsok za hranicami, no asi by ani domáce obyvateľstvo nevšetko bolo nadšené takýmto opatrením. Ale zase ľudia na Kysuciach by to mohli oceniť. A ešte som mal nejakú výhradu a teraz som už tuším aj zabudol, že akú, čiže nemohla byť až taká dôležitá. Každopádne asi sa zhodneme, že polícia úplne zlyhala. Áno, ja si tiež myslím, že keď policajný prezident hovorí, že my nie sme schopní vôbec, nie že prvotriedne alebo úplne efektne, ale že vôbec nie sme schopní ochrániť našu štátnu hranicu pred jej nelegálnym prekročením. Podľa mňa toto si môže dovoliť povedať jedine so svojou napísanou rezignáciou v ruke na rozlúčkovej tlačovke. No, to je, zhruba tak nejako. To je priznanie takého zlíhania, ktoré, no ak ho už nahlas priznáš, tak by si z toho mal vyvodiť aj všetky dôsledky. On to dokonca aj kvantifikoval, teraz dúfam, že mám... Nikto nenachytá, ale marí sa mi, že to kvantifikoval tak, že tá ochrana južnej hranice by si vyžiadala dodatočné náklady vo výške asi 100 miliónov eur ročne. Možno, že to bolo viac, ale nie rádovo. Zdá sa mi, že zhruba takáto suma to bola. Čo mne sa zdá, že ak je to potrebné, tak normálny štát veľkosti a hospodárskej výkonnosti Slovenska jednoducho 100 miliónov na ochranu svojich vlastných hraníc musí nájsť. Ja teraz nehovorím, lebo nemám na to odbornú kvalifikáciu a znalosti, aby som povedal, že sme mali obnoviť hraničné kontroly na hraniciach s Maďarskom. Možno áno, možno nie, naozaj si nedovolím to povedať, ale tam nemá tá fiškálna argumentácia, tam nemá mať žiadne miesto. Toto musí byť v normálnom štáte v zásade irrelevantné. Ja nehovorím, že 100 miliónov sú nejaké drobné, ale toto si na ochranu svojich hraníc musí každý štát nájsť. Ja ako človek, ktorého materinským jazykom je maďarčina, musím povedať, že by som sa cítil oveľa komfortnejšie, keby mal policajný prezident horšie vzťahy s maďarskou políciou a maďarským ministerstvom vnútra a efektívnejšie nástroje na ochranu slovensko-maďarskej hranice. Povedzme tak. Dobre, hádam, že sme tému migrantov naozaj vyčerpali. Ja by som sa ešte chcel dotknúť len okrajovo tých pediatrov, ktorých sme tiež nevyriešili, lebo to je tiež taká téma, ktorá tento týždeň celkom žije. A to je také vtipné, že my sme tu dlhodobo považovali, a to sa netýka len pediatrov, celkovo ako nedostatok lekárov, my riešime tým, že ich nútime pracovať viac a v horších podmienkach. Jednoducho pracuješ viac hodín s horším vybavením, ale stále tí pacienti majú pocit, že sa dostali k lekárovi. Ale obzvlášť dramatické je to samozrejme pri detských lekároch. Aj rodičia pacientov sú na to oveľa citlivejšie, ako bývajú sami na seba. A to bolo opäť vo vašom dobrom ráne, to rozoberali pekne do detailov a je zaujímavé takéto číslo, že zhruba polovica slovenských detských lekárov je v dôchodkovom veku. To znamená, že oni ani nemusia dávať výpovede. Nemusia odísť zo Slovenska, že pracovať niekam inám. Čo inak je naozaj pre lekára, je to triviálna záležitosť odísť pracovať do zahraničia za viac peňazí, do lepších podmienok, keď chce, alebo nie každý chce, dobre, ale naozaj polovica detských lekárov slovenských, keď si povedia, že toto nám už nestojí za to, normálne z večera do rána odídu do starobného dôchodku, v čom im nemôže nikto zabrániť. A my už máme teraz tých detských lekárov, že pod kritickou hranicou, doslova. Už ich nie je dosť. Tak ty to vieš lepšie ako ja, máte malé dieťa, asi nebolo úplne jednoduché zohnať detského lekára,
ale vlastne musíš ho mať už v okamihu, keď sa ti dieťa narodí a potom ho aj reálne potrebuješ, kým nevyrastie. No a oni nie sú. A bude ich, a nebude ich viac, bude ich stále menej. A asi nie len detských lekárov. Čiže to je, ako by som povedal, že migrácia nie je jednosmerka, lebo kým prisťahovať sa na Slovensko je pomerne zložitý byrokratický proces a slovenská cudzinecká polícia je obzvlášť známa svojim láskavým prístupom k cudzincom, vrátane naozaj ľudí, ktorí tu prichádzajú učiť na univerzity a pracovať na špičkové pozície, stoja tam tie šory ráno, že musia prísť ráno o tretej, aby sa im ešte ušlo miesto v rade a aby ich vybavili. Tak odsťahovať sa zo Slovenska pre tieto profesie, ako sú lekári, je naozaj, to je otázka, že jeden e-mail do agentúry, ktorá tomu lekárovi vybaví presťahovanie celej rodiny, jazykový kurz pre celú rodinu, pre deti pozháňajú škôlky, školy, pomôžu s bývaním, čokoľvek naozaj, len aby tí lekári prišli do zúfalých krajín, kam nikto nechce, ako je Nemecko, Norsko, Švédsko, Dánsko. Čiže rodičom deti prajem veľa šťastia. Lebo je fakt, že keby robotník z automobilky mal pracovať s tou zodpovednosťou pod tým tlakom, to množstvo hodín, ktoré pracuje slovenský detský lekár, za tú hodinovku, ktorá mu tým pádom vychádza, ako keby v prepočte na ten čas strávený v práci, tak ja ti garantujem, že to by nebolo, že by okamžite vstupovali do štrajku, ale to by vyhadzovali manažment von oknami a podpaľovali automobilky tí ľudia. Ďakujem, že nám rodičom praješ veľa šťastia. V prípade mojej dcery musím povedať, a málokedy vyhľadávam tento typ služieb, ale áno, jeden kamarát sa prihovoril u jednej výbornej pediatričky, aby prijala našu dcéru, takže áno, toto asi je nejakým spôsobom odráža to, že to nie je úplne funkčná časť našej spoločnosti, respektíve špecificky zdravotníctva. A keď ty si mal odbočku k pediatrom, tak ja mám odbočku k takému jazykovému okienku, konkrétne pri tých migrantoch, a tu som ja sám na vine, na seba teraz vlastne chcem ukázať prstom. Ja to slovo migrant neznášam, keď sa používa v tom kontexte, že tým myslíme tých škaredých, zlých ľudí, ktorých nechceme. A ešte zvlášť, ak sa to používa v slovnom spojení, že nelegálny migrant. Vieš, že ako môže byť migrant nelegálny? To je, keby si povedal, že nelegálny človek. Ja viem, čo tá skrátka znamená. Má to byť migrant, ktorý nelegálnym spôsobom prekročil hranice, ale je to naozaj čudné povedať o niekom, že nelegálny človek. A potom, vieš, ten migrant, to je veľmi široký pojem. My tu vlastne v skutočnosti hovoríme o utečencoch v drvej väčšine. Vieš, migrant je, opäť ono sa tým, ako som vravel, poukazuje na tých škaredých ľudí, ktorí nechceme, ale to sú aj naši bratranci a netere, ktorí študujú v Brne, alebo Prahe, alebo pracujú v Londýne a podobne. To všetko sú migranti. Ona je na to taká obľúbená prúpovídka, tak vie, že jazykovo, ako sa manipuluje, aby sme nejako inak nazývali v podstate podobné javy. Takže keď človek z toho bohatého severu odíde napríklad, čo ja viem, do Arábie pracovať, tak mu hovoríme, že je expat, ale keď človek z Arábie príde sem do západnej Európy, tak on je migrant. Takže to som len chcel tak na okraj a hovorím, vlastne som upozorňoval na svoje zlyhanie, takže tam, kde som hovoril slovo migrant, nech si to čitateľky, či diváčky a poslucháčky premenia na slovo utečenec. Lebo som hovoril o utečencoch a mal som na mysli utečencov. Ja som dokonca k tomuto písal komentár a použil som cielene slovo utečenci. Čiže v tomto je medzi nami, že absolútna 100% zhoda. Áno, mali by sme byť v médiách trochu opatrnejší na to, či náhodou nepreberáme jazyk politikov a iných záujmových skupín a neotravujeme verejnú mienku úplnými toxickými sprostosťami, lebo často to vlastne robíme. Napríklad aj teraz sa nám trochu podarilo. Áno. Ale keď už sme si nasypali, tak môžeme ísť ďalej. Môžeme sa za to ospravedlniť teraz hneď a nemusíme to odkladať na budúci
štvrtok. Nuž, potom tu máme, keď už sme pri toxických obsahoch slov, tak tu máme skvelý politicko-marketingový počin predsedu KDH, Milana Majerského. Milan je on však. Myslím si, že je Milan. To už niekedy ti to pripadá, že no, keby som niekedy mal mať syna, nechcel by som normálne, aby sa volal Milan. Lebo Milan Uhrík, Milan Majerský a ešte by sme nejakých pozbierali. Mazurek. Mazurek, presne. A to vyzerá, že to všetko je momentálne v jednom košiari. Pripomeňme teda, že Milan Majerský nazval LGBTI komunitu v televíznej relácii rovnakou pliagou ako korupciu. Teda dostal otázku, že čo považuje za väčší problém, či LGBTI alebo korupciu. Povedal, že je to rovnaké, že oboje je rovnaká pliaga, ktorá ničí krajinu. Potom trochu cúval a snažil sa zablúzniť niečo o tom, že on teda nemyslel konkrétnych ľudí, ale ideológiu. A tak je možné, že sexualita je predmetom kresťanistickej ideológie, ale určite LGBTI ľudia sú názorovo veľmi rôznorodí a pestrí. Asi medzi nimi nenájdeme veľa nacistov, hoci svojho času existovala taká veľmi zábavná vec, ako gej náci skupina v Rusku, ktorí sa hlásili k tomu, že sú gej a sú neonacisti. A to už bola ideológia vlastne. Ale za normálnych okolností sú to prosto len ľudia, ktorí by chceli svoje práva, ktoré všade inde v civilizovanom svete majú a u nás nie. Ale mne to prišlo čarovné, lebo vlastne tie slová Milana Majerského môžeš interpretovať dvoma spôsobmi. Jeden je ten, že vlastne nepovedal nič také hrozné, pretože on vlastne ani tú korupciu nepovažuje za až taký veľký problém. Lebo spomeňme si, s akou čarovnou, priamou, otvorenou úprimnosťou svojho času porozprával, ako vlastne cez transparentný účet KDH preprali peniaze v primátorskej kampani pre Kúseho v Bratislave. Že jemu tam prišlo veľa peňazí z účtu KDH, sa ho na to opýtali a povedal, že to neboli naše peniaze, to len, my sme ich len prijali na náš transparentný účet a sme mu ich posunuli. A prišlo mu to normálne. A v konečnom dôsledku my vieme, akú má KDH DNA. A teraz neviem, či z neho v tomto prípade vybublala tá ľudácka DNA alebo tá korupčná. No ja si myslím, že tu je to dosť jednoznačné. Je skôr tá ľudácka, že? Ak si mám vybrať z toho, čo si ponúkol, tak lebo on nepoužil len slovo pliaga, on povedal, že to sú fenomény LGBTI, ja neviem, čo to presne je, však potom sa k tomu ešte dostaneme, a korupcia sú to fenomény, ktoré majú schopnosť a potenciál zničiť celé národy. Neviem, ako presne to myslel, či tým myslel, že doslova, hej, že ich anihiluje, alebo že ich zrazí na nejaké morálne dno a nastane tam spoločensko-hospodársky rozvrat. To presne nevieme, ale zjavne to považoval za nesmierne vážny problém. Ešte sa vrátim k tomu začiatku, k tým Milanom. Ešte mi napadlo, že aj pán Krajniak je Milan. Toto už pre vyzerá bolo ako vzorec. Že by náhoda... No, pre mňa tu bolo zaujímavé asi dve roviny. Jedna tá, ako to potom pán Majerský interpretoval a vysvetľoval, a ako sa to ľudia z toho jeho brehu snažili zľahčovať práve tým, že my sme nehovorili o LGBTI ľuďoch, alebo teda pán Majerský nehovoril, ale on hovoril o LGBTI ideológii. Čo je pre mňa naozaj veľmi zaujímavé, že ty už si to načal, čo je to LGBTI ideológia. Ono ťažko povedať, že niečo také existuje, ale môžeme nájsť ideový myšlienkový prúd, ktorý sa nazdáva, že tento typ
alebo že príslušníci sexuálnych menšín sú občania ako všetci ostatní. Nie je dôvodu, aby svoju sexualitu tajili, ale naopak, aby bola prijímaná úplne prirodzene ako pri všetkých ostatných, aby mohli hovoriť o svojich partneroch a láskach a túžbách, hovorím rovnako ako my všetci ostatní, a že na to majú mať vytvorené aj spoločenské v zmysle takých mäkkých kritérií, očakávaní a hodnôt prostredie, aby sa takto mohli realizovať, a potom aj tie tvrdšie sociálne podmienky, to znamená štát má nastaviť legislatívu tak, aby mohli hľadať svoje šťastie tak ako všetci ostatní. Toto môžeme nazvať, neviem či presne, ideológiou, je to názor. A ak teda názve ľudí, ktorí si toto myslia, že sú pliagov, tak to je, teda respektíve, ak nazve to presvedčenie pliagov, tak podľa mňa aj tých ľudí tak to nazýva, vieš, to je, oni sa skrývajú za to, že za tú svoju formulku, že nenávidím hriech a milujem hriešnika, alebo také niečo. Čiže oni tým napríklad sexuálnym menšinám odkazujú, že my vás milujeme, len zapríte svoju podstatu a potom prestanete byť nejakým hriešnikmi alebo niečo a stanete sa občanmi. No toto sú úplne že škandalózne slova. A nie, počkaj, tu sa, akokoľvek. Tu ti do toho musím skočiť, prepáč, lebo to je úplne konzistentné. Nenávidím hriech, ale milujem hriešnika. A čo je to najdôležitejšie, čo tomu hriešnikovi môžem dať? To je spása jeho nesmrteľnej duše. To znamená, že toho milovaného hriešnika spolu s tým jeho ohavným, nenávideným hriechom upálim na hranici a on ešte potom má šancu, že Boh mu odpustí a jeho nesmrteľná duša bude spásená. Čiže to aj keby on povedal, že túto pliagu treba, že vráťme sa ku koreňom, k slovenskému štátu, k prezidentovi Jozefovi Tisovi, a túto pliagu ako naozaj, že vyzametajme v ohni, tak by sa vlastne iba vracal k tradičným koreňom svojho vierovýznania, a on je predsa konzervatívny politik. Neviem, či konzervatívny, skôr by som povedal kresťanisticky. Vieš, toto oni... Im sa to zdá, že oni tou formulkou, že oni predsa milujú tých hriešnikov, že oni tým prejavujú nejakú otvorenosť a náklonosť a tak, a že vlastne im máme byť vďační, lebo oni sú cesta, život a láska, či ako to presne je. Ale oni to trochu lepšie pochopia, keď to na nich skúsiš otočiť a povieš, že nenávidím kresťanstvo, ale milujem kresťana. Stačí, aby to kresťanstvo zaprel, alebo aspoň s ním bojoval, z toho, čo mu ide zo srdca, žiadnym spôsobom to neprejavoval a žil v bezkresťanskej abstinencii. A potom sa môže privinúť na našu hruď. Samozrejme, že takéto niečo, keby niekto povedal, tak by to bol škandál. A samozrejme, že oni by sa nenechali oklamať tým, že toto je nejaký prejav náklonnosti. To je v zásade prejav nenávisti. Oni by to správne pomenovali a potom by to mohli pochopiť aj v tomto prípade. Akurát nikto to samozrejme nepovie inak ako v rečníckej otázke. Ja si napríklad úplne v pohode trúfam povedať, že kresťanstvo je úplne v poriadku a nevidím na ňom nič zlé. Kresťanizmus je pliaga ako ideológia. S kresťanmi nie je vôbec žiaden problém. No to už by ťa Vladimír Palko chytil za slovo, že ty vlastne vravíš, že tebe kresťanstvo a kresťania nevadia, kým vlastne nedovedú to kresťanstvo do dôsledkov. Podľa mňa on by to takto nejako povedal. Vieš, že pre teba je priateľná ale nejaká taká úplne zriedená forma kresťanstva, hlavne keď sa ak nenachádza politické naplnenie alebo spoločenské. Pre mňa je nezrozumiteľné to, že oni na jednej strane prijímajú to, že my im dávame právo si veriť v čo len chcú a podľa toho aj žiť v čo veria. Nikto im v tom nebráni. Ako naozaj, keď si kresťan, môžeš všetky svoje náboženské potreby naplňať úplne až do extrému, akéhokoľvek. A zároveň oni nechápu, že rovnako, keď poskytneš LGBTI ľuďom právo napríklad uzatvoriť manželstvo,
že to je iba ich právo, ktoré oni môžu využiť alebo nemusia, a kresťanov to nezaväzuje vôbec k ničomu. Takisto ako LGBTI človek môže a nemusí byť kresťan, takisto kresťan môže a nemusí byť LGBTI. Ako, neovplyvňuješ tým práva žiadnych tretích strán. Ja sa obávam, že tu sme aj my urobili chybu, keď sme nechali celú túto diskusiu o LGBTI právach sklznúť do roviny krívd, pocitov, citov, boľačiek, kto sa kým cíti urazený za čo a aký máme byť ku komu citlivý. A teraz jedno, či ku kresťanom alebo k LGBTI. A ja s týmto nesúhlasím, pretože city má každý. Tie city sú väčšinou veľmi protichodné, ako mnohí LGBTI naozaj nemajú radi, povedzme, katolíckych farárov, hlavne tých, ktorí o nich rozprávajú, alebo vôbec kresťanov, ktorí o nich hovoria, aká sú oni pliaga. Rovnako mnohým kresťanom sa môže autenticky hnúsiť predstava homosexuálneho pohlavného styku, hoci ja si myslím, že slušný človek si nepredstavuje pohlavný styk cudzích ľudí, bez ohľadu na to, či sa mu hnúsi alebo ho vzrušuje. Ale jednoducho, tie city má každý, oni z definície nie sú racionálne, nedá sa o nich diskutovať, o citoch sa dá len hádať. A my sme nechali, aby nám uniesli diskusiu niekde do roviny citov, namiesto toho, aby sme hovorili, že toto je o právach. Keď sa dvaja ľudia chcú zosobášiť, nikoho tretieho do toho absolútne nič nie je. A nemá ho zaujímať ani to, že čo majú tí dvaja ľudia v nohaviciach, akého sú pohlavia. Jednoducho dvaja ľudia sa rozhodli, že chcú spolu žiť, majú mať na to právo. Bodka. A tam by končila akákoľvek pokrytecká debata presne o tom, že koho milujeme a my mu chceme vlastne len pomáhať a vyliečiť ho. No nie, vás do toho nič nie, to sú práva. A svoje pocity si strčte, dospelý človek vie, že nikto sa nepáči všetkým a nikomu sa nepáčia všetci. To je úplne normálne. Nemusíte sa mať navzájom radi, nemusíte spolu chodiť na kávu a na pivo, musíte rešpektovať vzájomne svoje práva. Lebo akceptácia sa nedá vymáhať. Tak ako láska sa nedá vymáhať, dôvera sa nedá vymáhať, ale práva, tie sa vymáhať dajú. No oni by ti na tú tvoju argumentáciu povedali, že manželstvo nie je nejaké právo, ale naopak je to špecifický typ výsady, výsad, ktoré štát dáva zosobášeným ľuďom a dáva im ich z nejakých dôvodov. To znamená, že to manželstvo plní nejakú veľmi významnú spoločenskú funkciu a preto tieto výsady im dáva, teda o tej spoločenskej funkcie, oni hovoria vždy o plodení detí, lebo ako vieme, inde ako v manželstvách sa deti nerodia. Celkom logicky. Áno, aj Boris Kollár by určite súhlasil, že ejakulácia mimo pošvy je hrozná trauma. Aj on je konzervatívny politik. Diabol je opäť v jazyku. Dobre, manželstvo uzatvorené pred Bohom môže byť špeciálna výsada, ale sobáš je právny akt. To je normálny právny rámec. Sobáš uzatvorený na úrade je právny akt a cirkev, že absolútne nie je nič do toho, komu ho štát umožní uzatvoriť s kým. Však nikto nehovorí, že cirkev má sobášiť LGBTI ľudí. To by sa mohli odúť právom. To by bol zásah do ich práv. Ale my tu predsa hovoríme o štáte, o zákone. A cirkev nemá čo kafrať do zákonodarstva. Vidíš, tu na ti budem trochu oponovať. Ja si myslím, že má právo aj cirkev takisto ako každá iná spoločenská ustanovizeň alebo občania ako taký kafrať úplne do hoci čoho. To je súčasť občianskej spoločnosti, takisto ako má právo kafrať do toho napríklad rôzne občianske spolky, napríklad tie na obranu práv sexuálnych menšín. Ale to neznamená, že oni o tom rozhodujú. Oni sa hlásia, občiansky argumentujú, presviečajú a podľa mňa na to má právo aj cirkev. Veď oni nemajú silu o tom rozhodnúť, tá cirkev ako taká. A keď si hovoril o tom, že nikto tie cirkvy nenúti,
aby sobášili páry rovnakého pohlavia. Tu na, a to už je naozaj že veľmi myšlienkový experiment, ale podľa mňa, keď im štát dáva právo sobášiť ľudí, lebo dnes to tak máme, že mimo matrič, respektíve mimo obecných úradov smú tento akt vykonávať ako jediné inštitúcie cirkvi, keď už im štát dal tú, toto obrovské privilégium, podľa mňa stojí za úvahu navrhnúť, že dobre, môžete si uchovať túto výsadu, ale budete postupovať podľa zákonných pravidiel. To znamená, keď štát raz prisudzuje právo na soba až takýmto a takýmto osobám, no tak vy to jednoducho vykonáte a nebudete si tam stanovovať svoje vlastné kritéria. To nehovorím, že ja to teraz navrhujem, ale že tá úvaha sa mi zdá trochu legitímna, ale máš pravdu, začal by som tým prvým krokom, že by sme schválili štátne sobáše, tak povedať. Cirkev má jednoznačne v tomto, že nadpráva, lebo prečo nemôže sobášiť rybársky zväz napríklad, alebo zväz záhradkárov, alebo zväz protifašistických bojovníkov, keď môže cirkev. Vlastne tam ja tiež nevidím zásadný rozdiel v týchto organizáciách. Dobre teda, tak uvidíme, že ako sa budú vyvíjať po tomto preferencie KDH, keďže, aby sme boli trochu aj politickí, nielen spoločenskí, ono, KDH bolo voľbou veľkého množstva ľudí, pre ktorých progresívci boli už trochu priveľmi liberálni a priveľmi progresívni, ale, alebo len jednoducho ich nevedia prečítať, nevedia, čo od nich majú čakať. A možno sú aj naozaj konzervatívni, ale zase radi by boli konzervatívni v európskom kontexte a v európskych intenciách, že tak ako s tou kultúrou Európskej únie. A tých mohlo byť veľa, lebo len, ja viem, že je to anekdotické, ale len čo som videl, ja vo svojej bubline, ako keby, že to obrovské pobúrenie ľudí, ktorí normálne chceli voliť to KDH, a povedali, že potom to teda rozhodne nie, že ešte zvážia komu, ale že KDH ten hlas nedajú, tak ja som veľmi zvedavý, že čo to urobí s preferenciami KDH. Vieš čo, to by som si ja skúsil tipnúť, že nič, alebo len veľmi málo. Je pravda, že pri KDH to veľmi málo môže byť rozhodujúce. Podľa mňa jedno z kľúčových slov, ktoré si použil, bolo slovo bublina, to poprvé, že sú to naozaj zrejme ľudia, ktorí uvažujú nejakým spôsobom podobne ako ty. A potom ja mám ešte aj pochybnosti o úprimnosti týchto vyjadrení a možno, že kvôli sebe. Lebo možno aj v tomto podcaste som dávnejšie formuloval takú úvahu, že vlastne ja, keďže nie som rozhodnutý, zvažujem a pripúšťam, že by som volil aj z KDH zhruba z dôvodov, ktoré si pomenoval ty. Ako u mňa sa to skončilo v okamihu, asi keď draftovali pána Škripeka na kandidátku, lebo to bolo teda zrejme, že je to naozaj to staré KDH, respektíve takéto z toho jadra, toho čarnogurskejšieho typu, keď to tak mám povedať, a nie toho hlinovského typu. No, a čiže toto sa skončilo a Boh vie, koľko ľudí to mali podobne, že to KDH vlastne to tak pripúšťali, ale v skutočnosti v skryte duše vedeli, že toto je asi zarúbané a je otázka času, kedy sa to prejaví. Takže toto ja si myslím, že môže mať nejaký desatinkový vplyv. A aby som trochu premostil, lebo ja som vravel z začiatku tejto témy, že ma tam zaujali dve vrstvy. Jedna bola tá, ktorú sme prebrali, to je myšlienkový svet pána Majerského a jeho kolegov. A druhá, že akým spôsobom na to zareaguje ten druhý, najmä mediálny breh. Ja som si urobil aj takú anketu na Twitteri, že lebo moc som ani neuvažoval, že by kritizovali pána Majerského, že takéto slova sú nevhodné. A dal som tam možnosti zhruba, že sa budú sťažovať na liberálnu hystériu, lynč, potom prípadne, že povedia, že sú Majerský, alebo že hovorí sa to trochu inak. V nejakej miere zaznelo všetko uvedené, ale myslím si, že zaznelo práve aj doslova to slovo lynč. Kto si ma na to upozornil dnes ráno, veľmi ma to potešilo, lebo to bol, myslím, pán Vladimír Palko. No, jednoducho tá reakcia na slova pána Majerského sa niesli v tom, že nie on urobil chybu, respektíve ak
tak v tom, že sa ospravedlnil. Podľa mňa sa v skutočnosti neospravedlnil, ale to je iná téma. No tak Matovičovský sa ospravedlnil. Tak Matovičovský. Ak sa to niekoho dotklo a podobne. No. A že v skutočnosti obeťami, kto by to bol povedal, sú opäť kresťania. Vieš, tak ako po tom teroristickom čine na Zámockej, vtedy to trvalo asi týždeň až dva, kým zistili, že obeťami boli oni. Teraz to trvalo niekoľko dní. Jednoducho, čokoľvek sa tu stane, tak to je lynč, hystéria. Oni tu vlastne nemôžu žiť a chodiť. Pričom ja by som teda povedal, že samozrejme, že sa ozvala kritika, ale s tým každý počíta, kto niečo vážnejšie povie vo verejnom priestore a má slovo, no tak keď na ňo reagujú, tak to poprvé je úplne legitímne, po druhé, veď sa tým potvrdzuje, že tá osoba má nejakú váhu. No a potom, ak by som k tomu mal ešte niečo dodať, malo to do lynču a hysterie podľa mňa extrémne ďaleko. Nebol ani koncert transgenderových osôb na RTVS, ani generálny prokurátor sa nevyjadril razantným spôsobom na adresu pána Majerského. Ani bývalá premiérka Radičová nevyhlásila, že pán Majerský, ak má vôbec niečo robiť v KDH, tak pri najlepšom vrátnika. Čiže všetky tieto majáky lepšieho Slovenska uznali svojim mlčaním, že je vlastne všetko v poriadku. Isté, ja ešte k tomu KDH, že mňa tam vlastne nič neprekvapilo nejakým zásadným. Prekvapilo ma, že prekvapilo ma ako keby naozaj akútny nedostatok pokrytectva práve u predsedu KDH. Lebo ako zase povedzme si, že kresťanizmus stojí a padá na zdravej miere pokrytectva. Prekvapilo ma, ako otvorene komunikoval svoj názor, ktorý sa mu darilo pomerne dlho skrývať. Prekvapilo ma, ako ľahko to z neho vyklzlo, keď sa dostal ani nie pod tlak, lenže neočakával túto otázku a zrazu odpovedal tak, ako podľa mňa nechcel. On keby mal čas na prípravu, určite by vedel vymyslieť niečo lepšie ako odpoveď. Zároveň ma na tom ale neprekvapuje nič, pretože toto je naozaj tá pôvodná DNA KDH. V konečnom dôsledku strana, ktorej hlavnou tvárou, otcom, zakladateľom je v konečnom dôsledku naozaj syn prominentného gardistu, exponenta ľudáckeho režimu, arizátora. A je to strana, ktorá tu naozaj od ranných 90. rokov takouto drobnou, usilovnou, mravčou prácou legitimizovala fašizmus a ľudáctvo postupnými malými krokmi, kým sa im to podarilo naozaj rozšíriť medzi široké vrstvy obyvateľstva. Čo iné by sme mohli od tej strany čakať? Tam ja dodnes nerozumiem, ako sa im tam mohol dostať Alojz Hlina napríklad, ktorý podľa mňa nemohol byť úplne názorovo ani nie, že konzistentný, on dokáže byť podľa mňa s kýmkoľvek, len nemohli mu veriť, že bude aj hodnotovo pevný, aby tam, sa tam dlho ani neohrial. No. On bol hodnotovo pevný, ale iným spôsobom, ako si oni predstavovali. Ale hej, tak to sa stalo tak povediať s náhodou. Oni boli v núdzovej, krízovej situácii. Druhýkrát sa nedostali do parlamentu. Tak začali panikáriť, no tak to dopadlo takto. Ja vždy, to sa prvýkrát nedostali do parlamentu. Prepač, tak áno, o to väčšie bolo to znepokojenie. Tak ja vždy, keď zbadám Milana Majerského, že ho vidím, ale keď ho počujem, ja si neviem pomôcť. Ale prvé, čo mi napadne stále, že toto ti príde, keď si objednáš figeľa z Výšu. Si všimol, že akí sú si oni ako charakterom podobný vystupovaním? Musím povedať, že vôbec som to neskúmal. Vôbec mi nenapadla táto paralela medzi nimi dvomi. Možno aj preto, že ja som Jána Figeľa vlastne nejako príliš nevnímal ako politika. No áno, veď v podstate dúfajme, že ani Milana Majerského nebudeš príliš vnímať ako politika. Hádam, na to nebude dôvod nejaký skutočný, relevantný. Oni jednoducho zasiali na úrodnú pôdu. Teraz, keď prihrajem polievočku, chcem dať do pozornosti knihu, ktorá vyšla minulý týždeň od môjho obľúbeného kultúrneho antropologa Juraja Buzalku. A keďže tu nemáme tvoj atomový kufrík, tak tu mám atomovú literatúru. Nebudem sa púšťať do hĺbky, lebo je to súbor esejí, štúdií a publicistických textov. Má to veľmi výstižný titul Postsedliaci.
A on tým termínom neoperuje v nejakom, že urážlivom alebo ponižujúcom zmysle. On naozaj rozoberá slovenskú spoločnosť, ktorá je veľmi vidiecká, rurálna. To, čo opakujeme často aj my, alebo teda ja určite, že slovenské voľby sa vyhrávajú na vidieku. A je to celkom bolestné čítanie, lebo on veľmi otvorene píše o tom, nie o tom, že kde zlyhali tí ľudia na vidieku, ktorí volia nejakým spôsobom, ale kde zlyhali tie mestské elity, ktoré toto nedokázali podchytiť a správne s tým pracovať. A to ti pomôže pochopiť napríklad, že prečo bolo KDH také úspešné, aké bolo, a prečo je Republika taká úspešná, a prečo je Robert Fico taký úspešný so svojou súčasnou retorikou a so svojím hodnotovým svetom. My sme tak trochu ako keby uvoľnili priestor pre ten vidiecky fašizmus. To si skúsim do budúceho týždňa doštudovať. Priekopníkom, a už by sme asi mali ísť na ďalšiu tému. Priekopníkom tohto bolo naozaj KDH. No máme tu ešte skvostný počin exposlanca Sasky. Teraz sa snažím rozpamätať. Už mi tam stále ten Miroslav behá po rozume, že jak... Mne sa zdá, že on nie Miroslav. Je on Miroslav, no, ešte však. Ešte bol Miloš Žiak a Rudolf Žiak. Áno, tých Žiakov je hrozne, ale toto je Miroslav Žiak, áno, už som si istý, ktorý teda prišiel na špeciálnu prokuratúru s fotografiou ruského pasu Ľuboša Blahu. A bolo to veľmi vtipné, mne niekto poslal link na to jeho živé vysielanie na sociálnej sieti, kde toho nebolo veľa vidieť. Sedel som niekde práve na ulici v nejakej kaviarni, lebo však čo iné môže robiť cez deň kaviarenský povaľač. Prvé, čo mi napadlo, že na kýho víra by bol Ľubošovi Blahovi ruský pas. Veď on predsa nechce ísť zo Slovenska do Ruska. On chce, aby prišlo Rusko na Slovensko znova. Na to jemu ruský pas fakt netreba. Jasné, že to bol fake, na ktorý pán exposlanec naletel. To bol naozaj veľmi primitívny fake, keď si to už potom človek pozrel v nejakom normálnom rozlíšení. Tam na prvý pohľad sa dali zistiť nejaké znaky. Ale čo mne prišlo čarovné, že ako prvý vyvracali ten hoax tí istí ľudia, ktorí pravidelne vyvracajú rovnako tupé lži samotného Ľuboša Blahu a iných proruských trolov. A ja som si tak hovoril, že prečo to robíte? Veď nech si to chalan debankuje sám, nie? Mňa by bolo bavilo si počkať, že či on má tie schopnosti, vieš, že vyvrátiť to. Neviem, prečo by to mal v skutočnosti vyvracať. Povie, že to je sprostosť a dokazujte vy pravdu a nemáte ju ako dokázať. Mňa na tom zaujalo skôr to, koľko ľudí, ani nie, že úplne, že hneď tomu verili, ale tak nejak sa im zdalo, že mohlo by to tak byť a skôr sa takže pýtali. V podstate bolo vidno, že oni chcú, aby to tak bolo. A toto je opäť podľa mňa príklad toho, o čom sme sa tu rozprávali aj minule, že proti tým konšpiračným teóriám nemá imunitu nikto. Ono špeciálne, keď ťa to oslovuje na miestach, kde si to žiadaš, kde si predstavuješ, že to tak je, tak si veľmi náchylný tomu podľahnuť. Tu treba povedať, že toto bol naozaj veľmi primitívny hoax a ako vravíš, nemá to absolútne žiadnu logiku, prečo by Ľuboš Blaha mal mať ruské občianstvo. Takže to malo krátke trvanie, ale keby to bolo trochu sofistikovanejšie, tak si viem predstaviť, že časť lepšieho Slovenska by bola ochotná tomu veriť, jednoducho preto, že chce, aby to tak bolo. Vieš, ono sa kedysi, keď tie hoaxy začínali tú víťaznú cestu, tak sa zaužívala taká formulka, keď sme sa vysmievali tým hoaxovým veriacím, že no dobre, nie je to pravda, ale mohla by byť. A myslím, že to bol Pavol Hardoš, ktorý to upresnil, že tá formulka by v skutočnosti mala znieť, nie je to pravda, ale mala by byť. Hej, že my chceme, aby to tak bolo. Čiže potom sú otvorené dvere hocičom. No tu na Blaha naozaj nemal ťažkú prácu, stačí, aby
povedal, že je to sprostosť a obratom sa to potvrdilo. No potvrdili to ľudia, ktorí vlastne mali najnižšiu motiváciu to potvrdzovať a mohli ho naozaj v tom nechať sa vyčvachtať dôkladne. Samozrejme, v konečnom dôsledku toto Ľubošovi Blahovi nemalo ako uškodiť. Dokonca keby naozaj mal... Keby naozaj mal ruský pas, čo je holý nezmysel, de jure overiť sa to nedá, pretože Ruská federácia ti samozrejme nebude poskytovať informácie o svojich občanoch, čiže jeho práva na Slovensku by to nebolo spôsobile nejakým spôsobom poškodiť. A pred jeho voličmi by mu to len pomohlo. Ja som dokonca, keby som chcel spriadať konšpiračnú teóriu, tak ja by som ju spriadal tak, že Ľuboš Blaha cez Proton Mail poslal úplne primitívny hoax exposlancovi, o ktorom je známe, že nie je najostrejšia ceruzka v peračníku a nie vždy trafi do dverí, dúfajúc, že to niekde vyťahne verejne, čím sa úplne znemožní, a tento hoax vlastne bude rovnakým spôsobom fungovať, ako si ty hovoril, že nie je to pravda, ale mohla by byť. Veď toto bude fungovať aj pred jeho vlastným elektorátom, že no, ten pán Blaha asi nemá ruský pas, ale veď on by ho vlastne možno aj mohol dostať, lebo on je taký dobrý chalan, že jemu by ho dali. A to je veľká česť, to je privilégium. To nedajú len tak hocikomu. To je náš človek a ja by som chcel byť taký ako on. Toto by mohlo fungovať. A zase on je všeličo možné, aj dobre, že niekto už kedysi oprieskal o hlavu, že je prevzdelaný za hranicu svojich možností, ale on ako zasa nie je slaboduchý, hej, že takúto nejakú jednoduchšiu konšpiráciu by on vedel vydumať, a keď nie je on, tak v pozadí strany sú ľudia, ktorí to bez pochyby dokážu. Mňa on inak hrozne baví v poslednom čase. Mne sa veľmi páčilo, keď ešte z tých oslav SMP, keď sa začali objavovať tie videá bez zvuku, kde on gestikuluje. Lebo na tých gestách, ktoré sú naozaj, že tam v nich vidíš Benita Mussoliniho, Adolfa Hitlera úplne jasne. A to nie sú prirodzené gestá. To vieme, že Adolf Hitler sa to veľmi tvrdo drel pred zrkadlom, kým sa to naučil. A ja si stále predstavujem toho Ľuboša Blahu niekde doma v kúpeľni, ako to drie pred zrkadlom hodiny a hodiny, aby to dokázal takto podať na javisku, a hrozne sa na tom smejem. Vieš čo, asi budeš mať pravdu, a dokonca to podľa mňa nie pre teba osobne, ale vo všeobecnosti nám to potvrdil sám Ľuboš Blaha, pretože on na to reagoval. Zrejme nie len my, ale aj nejakí iní ľudia si všimli jeho gestikuláciu a objavili sa rôzne videjka a mémy, kde bol Ľuboš Blaha a skutoční diktátori, ktorí to už dotiahli tam, kde chceli. A on na to reagoval na Telegrame slovami, že vidíte tieto liberálne teliatka, čo si myslia, že asi gestikulujú pri rečnení len Mussolini s Hitlerom. A ja to mám v skutočnosti prevzaté od juhoamerických revolucionárov, ktorých obdivujem a chcem sa im podobať. Čo ja beriem ako potvrdenie toho, čo vraví, že teda on podľa svojich vlastných slov nepozerá videa Mussoliniho a Hitlera, ale nejakého, ja neviem, či mal na mysli Guevaru alebo Castra alebo nejakých sandinistov a podobne. Ale že teda sa to naučilo od nich. Zabudol možno na možnosť, že tí juhoamerickí masoví vrahovia typu Guevara sa mohli tie gestá tiež učiť od Adolfa a od Benita. Lebo fungovali a už tie záznamy oni dávno mali k dispozícii. Lebo toto naozaj nie sú prirodzené gestá. Oni fungujú na nejakej psychologickej úrovni. A väčšinou si nimi pomáhajú ľudia, ktorí nemajú tú prirodzenú charizmu. Že prečo toto nepotrebuje? A fuj, že to vypustím zo svojej nevymáchanej papule, ale trebárs ten Robert Fico. Že on toho Blahu kedykoľvek akože pretlieska v dave, bez toho, aby robil tieto umelé, smiešné gestá. Niektorí ľudia si týmto prosto musia pomôcť a môžeme oceniť jeho tvrdú politickú prácu, že si túto gestikuláciu dokázal niekde vydrieť pred zrkadlom.
Ja ho vidím ako človeka budúcnosti, ktorý ešte môže jedného dňa naozaj verejne popravovať súdruha Fica na námestí, pretože on na rozdiel od Roberta Fica pre Kremeľ nie je zradca, on je autentický. A potom tam ešte máme mladé, intelektuálne oveľa výkonnejšie kádre, ako je Ľuboš Blaha, ako je Artur Bekmatov. Ten si podľa mňa dá štyroch Blahov na raňajky a ani si potom neodgrgne. To je zaujímavé. Ja som naozaj o pánovi Bekmatovovi nevedel vôbec nič, okrem toho zaujímavého mena, musím povedať. A to nemyslím nejako vzlom, ale dal si mi priestor na premostenie asi už na poslednú tému, totiž konkrétne k Robertovi Ficovi. Keď si spomínal tú jeho zradu, tak on sa ako keby teraz sa nám snažil trochu sugerovať, že je pripravený aj na druhú, lebo niekedy cez týždeň prišiel do priemyselného parku Valaliky, kde investuje Volvo, a začal tam rozprávať, ako sa mu to páči, a on je fanúšik veľkých investícií, a keď ho oslovil ešte vtedy minister hospodárstva Richard Sulík, aby vyjadril podporu tomu, aby investor mohol mať nejaký typ istoty, že bez ohľadu na ďalšie voľby bude jeho investícia chránená, takže on to vtedy podporil. No a potom si sám položil otázku, že prečo my, opozičná strana, teraz tu stojíme v parku Valaliky a takéto veci rozprávame. Tak to preto, že v zahraničných médiách sa objavili alarmistické a prepálené texty o tom, čo sa na Slovensku bude diať po 30. septembri. Robert Fico povedal, že toto sa tak píše kvôli tomu, že tí zahraniční novinári sa informujú u slovenských buď zlomyselných alebo zle informovaných novinárov, a vyslal odkaz tým zahraničným investorom, a teraz toto schválne počiarkujem a spomínam takto, že pokiaľ ide o zahraničné investície, môžu byť kapitáni zahraničného priemyslu úplne pokojní, vo vzťahu k ním sa po voľbách nič nezmení. Toto, čo sa tu teraz rozpráva, to je predvolebný folklór, a po 30. septembri sa všetci upokojíme a pôjde ten priemysel normálne ďalej. Toto ja čítam ako manuál z Budapešti, lebo veď Viktor Orbán nikdy nemal problém so zahraničnými investormi, tých si vždy dokázal udržať, napriek tomu, že Maďarsko je dnes naozaj, že no, sa tam nainštaloval, že ukážkovo fašistický režim, podľa mňa. Ale mi tak napadá úplne, že na okraj toho celého, že Robert Fico obľubuje veľké investície. Sú veľké investície bez malej domov? No táto asi bola, hej. A zostane ale takou. Asi sa teší aj. No, možno, že takou zostane, ale dal najavo, že aj ďalší investori môžu prísť, keby teda táto už náhodou zostala bez tej malej domov, respektíve bez malej domov k Robertovi Ficovi. Či tam boli nejaké iné, to nevieme. Ale áno, ja som to tiež vnímal presne tak ako ty, že toto je ako keby prihlásenie sa k tomu orbánovskému modelu, že schválne som naťahoval uši, či on tam povie niečo o ľudských právach, demokracii, ochrane právneho štátu alebo niečo podobné. Nie, on si dal záležať, aby špecificky hovoril o možnosti podnikania pre zahraničných investorov. To znamená, že on si to predstavuje presne, ako si spomínal, v nejakom takom orbánovskom režime, že podnikať sa bude, peniaze tiecť budú, vy svoje dostanete a o to ostatné sa nestarajte, politická stránka veci už je moja záležitosť. Ono dokonca, toto je výhoda autokratických vládcov, že oni naozaj môžu jediným vlastným rozhodnutím ponúknuť zahraničnému investorovi vysoko nadštandardné podmienky, ak sem príde. Pokiaľ ten investor uspokojí ich potreby, štát z toho niečo mať môže alebo nemusí, to je jedno. Minimálne je z toho to, že je tu nejaká zamestnanosť tým pádom. Nedostanú ti ľudia na dlažbe, nebudú úplne nespokojní. A tomu investorovi bude s veľkou pravdepodobnosťou úplne jedno, že či ty tu medzi tým budeš, ja neviem, že vešať ľudí na kandelábre alebo akýmkoľvek spôsobom šliapať po ľudských právach, pokiaľ si odtiaľ to on vyvezie svoj zisk. Čiže toto
gesto Roberta Fica pre mňa v politickej rovine neznamená vôbec nič, ale zároveň tu už ja badám, že veľká časť spoločnosti sa už dostáva do tretieho štádia žialenia. Poznáš to, vieš, že keď ti oznámujem, že máš neliečiteľnú smrteľnú chorobu, že prvá fáza je popieranie. To sme tu mali veľmi dlho. Ja som to prežíval v tom, že mi pravidelne oplieskávali o hlavu, že som apokalyptik, katastrofík, prehnaný pesimista, čokoľvek. Potom prichádza hnev. Veľká časť ľudí je teraz v tej fáze hnevu, ktorí potrebujú na niekoho nasmerovať, keď ti oznámia, že máš neviem, karcinóm pankreasu, tak väčšinou sa hneváš na toho lekára, samozrejme, lebo ten je najviac po ruke. Neviem, či si ty zlízol za to, že ako ty za to môžeš, že tu ide všetko do hája zeleného, lebo si ľuďom ukradol nádej. Ja to schytávam na dennej báze. Ale veľká časť ľudí sa už začína dostávať do fázy vyjednávania. A oni, keď počujú tieto signály od Roberta Fica, oni si z toho automaticky odvodzujú, že toto je vlastne len taký predvolebný folklór a on sa potom vráti k tomu Ficovi 2.0, ktorým bol, kým nezavraždili Jána s Martinou, a vráti sa taký ten status quo, že bude tu trochu mafiánsky štát, ale v podstate sa budeme mať všetci dobre. Čo je hrozne naivné, ja si myslím, že po voľbách príde depresia a nakoniec aj to nevyhnutné 5. štádium, ktorým je zmierenie. To je zaujímavé, že to spomínaš, lebo úplne presne týmito fázami žiaľu som si pomohol v jednom nedávnom komentári a tiež som vravil, že sme vo fáze vyjednávania, ale bolo to o niečom inom, bolo to o tom Petrovi Pellegrinim, že koľko bude mať percent a či bude spolupracovať s tou akože lepšou stranou spektra, a potom, že aký bude ten výsledok, tak mne sa zdá, že to vyjednávanie má podobu tých úvah, že veď aj minulé, aké boli preferencie a za mesiac a pol sa to zmenilo a Matovič išiel z tých 5% na 25%, tak prečo teraz, neviem čo, hej. No, ono je to veľmi naivné až neinformované, lebo áno, tie preferencie sa zmenili, ale predovšetkým v rámci jedného tábora. To, že Robert Fico nebude mať nádej siahnuť si na moc po voľbách v roku 2020, bolo zrejme naozaj dávno pred termínom volieb, a tie posuny za posledný mesiac na tom nič nezmenili. Čiže podobne sa na to treba dívať aj teraz. Samozrejme, že zmeny prídu, ale skôr bude dôležité napríklad, ktoré strany prepadnú alebo nie, ale žiadny zázrak v tom zmysle, že ten dobrý prozápadný liberálny, alebo neviem aký volič tam teraz húfne príde a prečísli Roberta Fica, tak to je podľa mňa veľmi naivný spôsob uvažovania. Alebo respektíve taký, Roberta Fica by ešte thinking sa tomu hovorí. Roberta Fica ako takého by hypoteticky mohli prečísliť, lebo keby sa celý ten tábor, keby sa presunul k jednej strane, ktorejkoľvek, tak ona môže urobiť len 30%. A stále zostane proti nej ten druhý tábor s tými 70%. Áno, veď to som chcel povedať, že dobre, áno, môžeš ho prečísliť, ale presne len jednu stranu, respektíve ty budeš jedna strana a stále proti sebe budeš mať celý ten veľký blok. Naše parlamentné dejiny sú plné víťazov volieb, ktoré nedokázali zostaviť vládu, čiže toto by nebola v ničom nová situácia. Ale teda doprajme ľuďom, aby si naozaj mohli pekne, pokojne prejsť všetkými tými piatimi fázami, až sa potom zmieria s nevyhnutnou realitou. Asi s tým už v tomto okamihu nič iné neurobíme. Mne sa to inak veľmi páčilo, lebo nechcem byť osobný, čiže nebudem menovať, ale jeden deň som si vypočul, ja toto inak nazývam presne, že toxický optimizmus. Keď hovoríš ľuďom, že nebojte sa, nestresujte sa, nenechajte sa nakaziť panikou, všetko bude dobre. To je podľa mňa toxické, lebo tým práve demobilizuješ ľudí. Prečo by potom oni boli motivovaní naozaj, že vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a robiť niečo naozaj naviac, alebo riskovať na osobnej úrovni? No boli by blázni, veď ono to nakoniec vždy nejak dobre dopadne. Táto krajina sa v zlomových okamoch histórie vždy postavila na správnu stranu.
aj v roku 1938, aj 68 a vedeli by sme menovať. Ale boli tu také tie husté reči, že práve po tých oslavách SNP, ktoré sme tu hodnotili aj my, že hú, že to tí povstalci by tam skopávali nejakých blahov zo schodov a nedívali by sa na to nečinne a my vieme, čo máme robiť a vy nám tu akože škaredí, zlí, pesimisti, apokalyptici, katastrofici a defetisti nekaste náladu bojovú. No a potom prišiel ten vizuál divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava, to si asi zachytil. Bol to taký plagát, grafika, vitráže, kde... No, ja teda nie som zvlášť kultúrny človek, nepamätám sa, kedy som bol naposledy v divadle, ale vieš, keď vidím takto, že na divadelnom vizuáli niekoho, že s ľudskou hlavou v ruke, tak prvé, čo mi napadne, samozrejme Hamlet. Ale tam... Samozrejme, boli ľudia, ktorí mali pocit, že tam sťali nejakého národného buditeľa a napriek tomu, že je to vizuál divadla Pavla Orsága Hviezdoslava, mnohí v ňom videli Štúra. Už to, už to je signifikantné, že teda vieme, že ktorý typ ľudí sa vzbúril. Ale čo ma potom prekvapilo, že keď nastalo veľké pobúrenie na tej, nazvime to tak, že v tom hnedom a nie veľmi kultúrne uvedomelom tábore, ktorý sa veľmi zlostil, hoci bol v divadle naposledy určite oveľa dávnejšie ako ja, ktokoľvek z tých ľudí, tak sa začali ozývať aj ľudia, aj časť tých lepšo ľudí, vieš, ktorí sú veľmi liberálni, veľmi kaviarenskí, veľmi slniečkársky a veľmi bojovne naladení proti akémukoľvek fašizmu, že no, ale to čo bola za sprostosť dráždiť náckou takýmto vizuálom? To ste si to nevedeli dopredu rozmyslieť? Kapíš, v podstate chceli povedať divadlu, kultúrnej inštitúcie, nejakému umelcovi, grafikovi, ktorý nejakým umeleckým stvárnením, ako keby naozaj chcel ukázať možno aj nejaký hodnotový svet toho divadla, že fuj, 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 toto sa nerobí, mohli by ste naštvať Lúzu a ona si potom vezme vidly, fakle a povraz a príde si po vás. A nezriedka to boli tí ľudia, ktorí chceli deň predtým skopávať zo schodov, čiže potom som tak rozšiel, že a budú teraz skopávať zo schodov grafikov a hercov, alebo čo teraz príde? Tu musím povedať, že ja nemám celkom svojho koňa, teraz mám na mysli ten plagát DPOH. Nie, že by ma podráždil, ale zase neviem, či musí existovať. A to, že tá reakcia teda je absurdná, to sa úplne zhodneme, tam nie je o čom, myslím, reakcia z tej strany, ako by som to povedal. Ty si použil slovo náckov, no tak zostaňme pri ňom. Pokiaľ ide o tvoju teóriu o toxickej pozitivite, tak si to povedal, myslím. Toxickom optimizme. Toxický optimizmus, pardon. Pozitivizmus je niečo iné. Tak tu som mal trochu pocit deja vu, lebo sa mi zdá, že úplne presne touto istou témou a týmto istým sporom sme končili minule, no tak to teda dokončím, že tu ja s tebou nesúhlasím. Ja príliš veľa toxicko-optimistických príkladov okolo seba nevidím. Ja naozaj tieto, ani nie že konštatovania, že dobre bude, tak ja to naozaj vnímam ako nejaký typ povzbudenia, že práca pre našu občinu, spoločenstvo a republiku má zmysel, pokračujme v nej, prípadne zintenzívnime svoje úsilie a ono prinesie ovocie. Inak mimochodom, vieš, kto má presne túto retoriku? Politike. Až sa bojím. Oni majú tak povedané, že najlepší volebný marketing, hlavne keby sme brali do úvahy prvovoliča Republika. Ja som na počul Milana Uhríka rozprávať, ako táto krajina napriek všetkým problémom, ktoré máme, je úspešný príbeh a máme na čo byť hrdí. No tak ono je to podľa mňa v nejakej miere pravda, aj keď to rozpráva pán Mazurek, akurát by sme si Uhrík asi vybrali, prepač, človek sa v tých Milanoch stráca. Tak dobre, tak pán Uhrík, asi by sme si vybrali iné momenty v dejinách Slovenskej republiky, na ktorý sme hrdí, na ktoré sme hrdí. No ale áno, to platí, ako ja nebudem korigovať toto svoje vyhlásenie, pretože ak je to tak, ako vravíš, že to rozpráva aj Uhrík,
ja naozaj takto vnímam ten typ optimizmu, ktorý ty vnímaš toxickým, že potrebujeme nejaký... Takto povedal to kedysi Pavol Paška, keď vravel, že bez dobrej nálady krízu neporazíme. V nejakej miere to podľa mňa platí. Samozrejme, že si treba uchovať zdravý rozum a realistické očakávania a hodnotenie. No už dobre, teda tak poďme sa rozlúčiť dobrou správou, ako tradične, aby sme zlepšili náladu, sme nešírili úplne blbú náladu, takto v piatok na poludne, respektíve kým sa to dostane von, tak popoludní. Ja považujem za najlepšiu správu, že na budúci týždeň si to vymeníme. Budeme síce nahrávať vo štvrtok, ale podcast vyjde v piatok, keď je štátny sviatok. Alebo teda je to nejaký sviatok, lebo ja to tuším nejaký, že náboženský sviatok, ktorých sa ja veľmi neorientujem. A vymeníme si pozície. Ty tu budeš sedieť naživo a ja sa budem pripájať kdesi z ďalekého východu Slovenska. Dobre, ja som tam bude dobrú internet. Správu nemám. Lebo ako vieme, na východe nič nie je. Podľa mňa internet tam niekde nájdeš. Tak ja tak asi v kontexte nemám ani celkom dobrú správu, ale môžem budovať optimizmus. Dnes večer čaká našu futbalovú reprezentáciu zápas s Portugalskom. A nie, že by sme si robili ilúzie, ako to dopadne, ale... Pozri, Portugálci napríklad sem považovali za potrebné prísť aj so svojou najväčšou hviezdou, ktorým ešte stále je občan Ronaldo, tak tým dávajú nejakú váhu našej reprezentácii, čo nás v zásade môže tešiť, je to súčasť úspešného príbehu Slovenska. Že ty máš čas na futbal, ja tam už mám takúto hromadu kníh, ktoré musím prečítať a potom ešte väčšiu takých, ktoré by som chcel prečítať. Napríklad do budúceho týždňa. No možno, týždňa. Že ja ich mám tiež a možno aj o niečo väčšie. Určite minimálne tu od Peťa Bardyho Oficovi musím prečítať, lebo nej budeme mudrovať na budúci týždeň spoločne. Už som začal a stojí to tiež za to. Určite niekde majú exemplár okay. Aj pre teba. Takže vyskúšam vidíme sa zase takto. Vy nás uvidíte o týždeň a my sa vidíme už o 6 dní. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.